Takže ahoj, ja vás zdravím pri ďalšom Sensorcraft videe. Tentokrát to bude zase návod a ukážeme si, ako stiahnuť Minecraft a Java. Pretože Minecraft bez Java nejde. Takže otvorte si váš prehliadač, ja si otvorím Mozilla. A do Google si napíšte Java download. Takto. Takto si to napíšte. A tu nás vám hneď vyjde hlavná stránka, to je to úplne prvé. Otvorte si to. A stiahnete si ju tu. No, proste si ju stiahnete. Toto by mala byť, myslím, 34 GB, ale neviem teraz. No a ďalej, otvoríte si teraz stránku Uložto, ale mimochodom všetky tieto downloady budú v popisu videa a keď ste na našej stránke, tak budú v rubrike, že download. No dobre, takže otvorte si Uložto, napíšte tam Minecraft Minecraft na exe. No a tu na sa vám ukáže toto, má to 74 lajkov a je to asi najlepšie, si to stiahnite, napíšte komut. Uložíte si to a takto sa vám to už stiahne, lebo ja už to mám stiahnuté, tak mne už sa to stiahlo. No a vlastne teraz už to tu máte, no a hneď nemusíte si to ani inštalovať, keďže už máte nainštalovanú Javu, takže si to hneď môžete otvoriť. Hneď si to môžete otvoriť, tak tu sa vám otvorí okienko. Musíte dať najprv Forza update, pretože to vám vlastne updateuje na najnovšiu verziu. Najnovšia verzia, chvíľku si počkajte. Najnovšia verzia je teraz, vlastne v tomto momente, čo točím to video, je 1.4.2, ale keď možno pozeráte toto video, už je novšia verzia. Chvíľku si počkáme. Tak, a je hotovo. No ok, spustí sa vám Minecraft, dáte si ho na veľké okničko, tu nás sa vám ukáže vaša verzia, Minecraft 1.4.2, a vlastne už hráte, tu na vám to asi nemusím vysvetľovať, to už pochopíte, ale keď si nastavte si radšej jazyk pre istotu, pretože vy tam budete mať asi na začiatku anglicky, takže pôjdete do možností jazyk a nastavíte si češtinu. Takže to by bolo pre tento návod všetko. Čau.